Pani Ela, moje meno každé dieťa vie. Predstavte sa všetci smelo, nahlas, nech to znie. Prosím. Som Bruno, vlastne Fiaduno. To je nenormálny hit. Rozumieš, že môže byť, ne? Hej, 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 a pume. Hej, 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 a pume. To bolo všetko na teraz. Áno. Ďakujem. Takže Bruno to zjavne nepochopil. Stačilo sa iba predstaviť. No, to som urobil. A má to aj pokračovanie. Toto je Olga, vlastne Volga. Je to nenormálna krása. Potrebuješ nábytok preliať. Je to tvoja spása. Je to proste klasa. A hen jej muž, Maroš. Jeden super chaloš. Ahoj, nech sa páči. Nábytok prevláči. Prosím, utíšte sa. Škola nie je priestor pre komerčné aktivity rodičov. Áno, takže pokračujeme ďalej. Takto, túto triedu budeš učiť celý rok, alebo je na Vianoce nádej na zmenu? Krásna účasť. Fantastické, naozaj ukážkové. Ako sa bavíte? Prosím vás. Ďakujem. Ďakujem. Kým vám predstavím plán školy na tento rok, povie vám pár dôležitých slov. Greta, nech sa páči. Ako vidíte, zostala som na škole. A Tanku na bicykle? Tak aby išlo všetko, ako má, poslala som vám cez školskú aplikáciu súbor s novou verziou opatrení proti všiam. Stále hľadáme pomoc pri vyčesávaní vší. Hlási sa niekto dobrovoľne? Prosím vás, nenechávajte nás v tom samých. Sú to vaše deti, vaše vši. Áže to tu zasa. To sú poistky. Greta, pozrieš sa na poistky? Šup, šup. No, tak čo? No zapneme si mobily. Aby sme sa videli. No. Úžasná.